Bol to veru krásny atletický rok 2014. Najväčšiu pozornosť pútali samozrejme augustové majstrovstvá Európy v Cúrichu. Práve tie dali i najviac odpovedí na otázku poradia v prestížnej ankete Atlét roka. A tak si poďme pozrieť dekorovaných. Poďme na to chronologicky, presne tak, ako to ponúkol gala večer v bratislavskom hoteli Gate One. Veteránom roka sa stal 10-bojár Branislav Puvák z klubu ŠAK SPH Trnava. Aktuálny majster Slovenska vyhral hlavne vďaka titulu majstra Európy veteránov v Izmire. Prekvapením roka bola vyhlásená Nikola Lomnická zo stavbáru Nitra. 26-ročná kladivárka, sestra staršieho brata, tiež kladivára Marcela, si túto poctu vyslúžila skvelým 8. miestom v Cúrichu. Nestratila sa tak ani v hlavnej ankete, kde obsadila 6. miesto. Mládežníckym atletom roka sa stal supertalent z Trnavy. Klenot s menom Michála Pešková vlastní miestny AŠK Slávia. Michála sa venuje prekážkovému behu na 400 metrov a v čínskom Nankingu na druhých olympijských hrách mládeže získala fantastické striebro. Pochopiteľne trénerom mládeže sa stal práve jej kauč Eduard Čordáš. Skúsený odborník sám priznal, že v súčasnosti pracuje s obrovským talentom a dúfa, že Michála bude premenená šanca. Za trénera dospelých bol vyhlásený Matej Spišiak, bývalý člen slávnej Benčíkovej skupiny. A práve Matej Tóth nedávno prestúpil od skúseného slávneho trénera k Spišiakovi. Skvelý Tóthov úspech potvrdil správnu cestu a Spišiak si tak mohol užívať večer ako tréner roka. Aj Sien Slávy spoznala nové mená. K 13 z Vlaňajška pribudli skokanka do diaľky Eva Murková, halová majsterka Európy a dodnes držiteľka slovenského rekordu 701 cm. Ďalej chodecký fenomenálny tréner Juraj Benčík, spolu s ním a jeho bývalý zverenec, majster Európy z roku 1990 Pavol Blažek. Nezabudlo sa ani na Vojtecha Bukovského in memoriam, ktorý založil najstarší európsky maratón v Košiciach. Do elitnej siene sa dostal aj Juraj Demeč, narodený v Užhorode. Bol členom československej štafety na 4x100 metrov, ktorá v roku 1971 získala zlato na majstrovstvách Európy v Helsinkách. Tretí v ankete Atlét roka skončil kladivár Marcel Lomnický zo stavbáru Nitra. Iba o 13 bodov predstihol strednotratiara Jozefa Repčíka. Lomnický skončil na majstrovstvách Európy v Cúrichu 7. Medzi verejnosťou bol zaujímavú rozihraný súboj medzi striebornými zo švajčiarskeho šampionátu Matejom Tóthom a Martinou Hrašnovou. A tak sa s napätím očakával výsledok. Napokon druhé miesto s typickým úsmevom musela prijať Martina, ktorá na Európe zažierila výkonom 74,66. Príjemný a široký úsmev má aj Matej Tóth. Večer 18. decembra 2014 ho rozdával na všetky strany. Kráľom slovenskej atletiky sa stal práve on. Člen VŠC Dukla Banská Bystrica tesne prestihol svoju klubovú kolegyňu. Práve s ňou získal na majstrovstvách Európy v Cúrichu striebro v rovnaký deň. Zdá sa, že slovenskej atletike s takýmito borcami svítá na vzrušujúce zajtrajšky.